Che bello, bellissimo, attenzione, avalanche. Keby ste niečo potrebovali, tak vám môžem niečo vyťať do steny. Čaute. To sme sa dočkali. Toľko námahy. A neviete, čo je predo mnou? Ja vám ukážem. Lávina. Čo ideme robiť? Skúsim ju prejsť. Pozrite. No, budeme to musieť zdať. Vyzerá to tak. Radšej žiť ako riskovať. Radšej žiť ako riskovať. Ja neviem, no. Mám pocit, že by som to možno prešiel, ale keby som mal lánuť sa istím. Už, čo spravíme, no? Milan už išiel dole. No nič, čaute. Dobre, však. Čo mám robiť? Musíme sa vrátiť, no, v pokore. V pokore. Ešte raz. Keď vám chýba pokora, do hory nechoďte, lebo vás to zabije. Čistá romantika. Pri mesačnom svite. Je to nádhera. Čo poviete? Krása. Držte sa. Ideme domov. Naklonená rovina, tak to má byť. Dokázali sme to. Ano. Dokázali sme sa vrátiť. No, to je úspech. A nebláziť. Tak, zajtra sa vidíme. Čaute. Ahoj.